Pán prezident, Slovensko vstupuje do prezidentských volieb. Akého prezidenta podľa vás si prajú Slováci a akého prezidenta by ste si prijali vy? Keby to bola len táto jedna udalosť, voľba prezidenta, ale na Slovensku v tomto roku je toho oveľa viac, čo nás čaká. Veľmi dôležité budú aj voľby poslancov do Európskeho parlamentu. Akého by som si prijal prezidenta? Ja som jedného času napísal knihu Cítim sociálne, myslím národne. A preto by som si prijal prezidenta, ktorý by tieto hodnoty zachoval. Najmä pokiaľ ide o postavenie Slovenska ako štátu národného, samozrejme so všetkými občanmi aj iných menšín, ktoré tu sú, ale aby sme dokázali zachovať svoju kultúru, aj svoju politiku vzťahovú k ostatným štátom a tým inštitútom, ktorých sme členovia, či už je to Európska únia alebo NATO. A veľmi by som bol nerád, ak by došlo k tomu, že by sa rozpadla V4. V4 síce sa zdá v súčasnosti ako nie je veľmi funkčná, ale treba ju zachovať a treba hľadať cesty, aby sme ju upevnili, aby sme sa v tom veľkom koloseu európskom dokázali orientovať aj takým, by som povedal, tou stredoeurópskou kultúrou, kde by bola rešpektovaná aj kultúra jednotlivých národov, ktoré u nás žijú. Čiže prijal by som si prezidenta, ktorého si slobodne zvolí občan, ktorý nepodľahne všelijakým politickým nástrahám. Prijal by som si prezidenta, ktorý bude mať vzťah k občanovi a pochopí Slovákov ako ľudí, ktorí chcú byť súčasťou mierového sveta, ktorí odsudzujú vojenské konania, ale v súčasnosti musia vyjadriť svoj názor proti akejkoľvek vojne. Aká bude podľa vás tá prezidentská kampaň? Ja som sa stretla s názorom, že to bude niečo ako kohútie zápasy. Peter Pellegrini ohlásil kandidatúru po dlhom zvažovaní v piatok. Ivan Korčok ohlásil kandidatúru, odovzdal 40 000 podpisov do Národnej rady. Vidíme potom Štefana Harabina, ktorý kampaňuje, Jan Kubíš, máme tu aj kandidátky na prezidentky. Ako hodnotíte zatiaľ kampaň? No bol by som rád, ak by bola prezidentská kampaň taká normálna, kde nedochádza k extrémom, aby sa napádali jednotliví kandidáti, ale samozrejme aj kritická k jednotlivým kandidátom, ale aby víťazil kandidát, ktorý má ozaj z toho morálneho profilu najviac a to, čo som povedal, rozumie svojmu národu a je súčasný s politikou tých inštitúcií, v ktorých sme členmi. Ja si myslím, že súčasní kandidáti, ktorí sú, každý má svoje pre aj proti. Ale opäť opakujem, ide mi o to, aby prezident ozaj cítil svojmu národu veľkú zodpovednosť a aby sa snažil budovať to sociálne, čo každý občan potrebuje. Tým som povedal, že som za sociálny štát, silný sociálny štát a aby trojica, ktorá je na tých vrcholových postoch, prezident, predseda vlády, predseda Národnej rady, aby mali určitú súčinnosť, ktorá bude pozitívna pre domácu politiku aj pre zahraničnú politiku. Andrej Danko hovorí, že národný blok by mal mať jedného národného kandidáta. Je také niečo ako národný kandidát? Ja si myslím, že v súčasnej dobe to nie je také jednoduché, pretože národný kandidát by mohol byť,
ale nemohol by byť otrhnutý od európskej a svetovej politiky. To znamená to, čo som povedal na začiatku. Áno, cítiť národne, myslieť národne a cítiť sociálne a počúvať ľudí. A keď bude počúvať ľudí, tak nebude môcť robiť veľké chyby. Hovorí sa, že opozícia hovorí, alebo argument opozície je, že nemôžu mať všetko. Že pokiaľ by napríklad Peter Pellegrini vyhral prezidentské voľby, tak koalícia bude mať všetky hlavné inštitúcie, ústavné funkcie. Ako sa pozeráte na tento argument opozície, že nemôžu mať všetko? Ja to považujem za nedomyslené, pretože opak je pravdou a to ukázala aj minulosť, že ak bojovali medzi sebou prezident s vládou, alebo prezident s parlamentom, alebo vláda s parlamentom, tak to nikdy dobre nedopadlo. Práve naopak, súčinnosť týchto troch bude zárukou, že nedojde k roztržkám v štáte ako takom, ani v národe. To si myslím, že by malo byť prednosťou aj pri voľbách. Samozrejme, že takto silne postavená trojica politikov musí akceptovať aj opozíciu. A keď ju bude akceptovať, tak do tej miery, aby nedošlo k takému, by som povedal, samopoškodovanému štátu. Nemôžem súhlasiť s tým, čo sa deje v súčasnej dobe v Európskom parlamente s poslancami Slovenskej republiky. To sa nerobí, aby slovenský poslanec v Európskom parlamente tvrdo vystupoval proti svojmu štátu a pritom nemal ani vo všetkých veciach pravdu a ani oprávnene takto vystupovať. Viete, niekedy mi to pripadá, že by som týchto poslancov nazval skupinou, ktorá by si mohla dať meno aj ty, Brutus. Opozícia spustila sériu protestov na Slovensku v rôznych slovenských mestách. Tento štvrtok to už bude 6. protest, hlavný v Bratislave aj v menších okolitých a v slovenských mestách. Hovoria o tom, že táto vláda, Robert Fico a jeho vláda unáša právny štát. Bojujú za zachovanie úradu špeciálnej prokuratúry, ktoré vieme, že sa diali rôzne manipulácie v trestných konaniach. Máme nálezy Ústavného súdu, Európskeho súdu pre ľudské práva. Ako vnímate tento argument, že opozícia bojuje za právny štát, keď máme nálezy Ústavného súdu, ktoré hovoria o opaku? S týmto sa vôbec nemôžem stotožniť a musím povedať, že úspešne sa im zatiaľ darí klamať národ. Keď si zoberiete, čo všetko hovoria vo vzťahu k rušeniu špeciálneho prokurátora, je to nesmysel. Špeciálny prokurátor je v smysle našej ústavy absolútne legálna inštitúcia. Generálny prokurátor v smysle našej ústavy je absolútne legálna funkcia. Čiže či je tu jeden alebo druhý, ani jedna táto inštitúcia nie je v rozpore s ústavou. A poviem vám, prečo si myslím, že funkcia špeciálneho prokurátora by sa mala zrušiť. Pamätáte si, aj v minulom volebnom období niektorí poslanci kričali stále, že prokuratúra, tento systém úradu je skopírovaný z bývalej prokuratúry Sovietskeho zväzu, že to je sovietská prokuratúra a že to nemá čo dneska tu robiť a že treba štátne zastupiteľstvo. Opak je pravdou. Keď som bol prokurátor, tak na prokuratúre každý prokurátor prakticky mal svojho vyšetrovateľa prokuratúry, ktorého si on dirigoval a riadil. Ten vyšetrovateľ väčšinou neurobil to, čo som nechcel, alebo musel urobiť to, čo som chcel. To som povedal len tak obrazne, samozrejme, že až tak to nefungovalo. A mal tento vyšetrovateľ prokuratúry taxatívne vymedzené trestné činy, o ktorých rozhodoval. Tak, ako to má súčasný špeciálny prokurátor.
Špeciálny prokurátor, teraz neviem, koľko ich je, myslím 20 alebo vyše 20 špeciálnych prokurátorov, ktoré šéf špeciálnych prokurátorov, v tomto prípade pán Lipšic, vedie. Čiže neurobia nič, s čím on nebude súhlasiť. Musia urobiť to, čo im on povie, pretože udirigovať týchto 20 alebo 30 prokurátorov, ktorí sedia spolu v jednej budove, nie je problém. Kdežto generálny prokurátor, ktorý má pod sebou 3000 alebo koľko prokurátorov, ten a nemá ich vedľa seba, je po celej republike, nedokáže kontrolovať každého jedného. Kontroluje si to okresný prokurátor, šéf krajskej prokuratúry a tak ďalej. Čiže už z tohto pohľadu je vidieť, že generálna prokuratúra je oveľa demokratickejší systém ako tento špeciálny prokurátor, ktorý si diriguje hrstku prokurátorov. A keby som teraz išiel úplne až do takého rozboru, tak by som spomenul nakoniec aj bývalého špeciálneho prokurátora, ktorému hovoria, že nič nevyšetril. No tak z tohto pohľadu povedzme, no lebo nedovolil vyšetrovať ďalej. A tento prokurátor špeciálny, ktorý je, tak ten ich zase tlačí do takých vecí, do ktorých a spôsobom, ako sa vyšetruje, ktorý s demokratickými princípmi riešenia problémov na prokuratúre nemajú nič spoločné. Takže vyberte si, čo je lepšie. Preto som ja osobne presvedčený, že špeciálny prokurátor nie je potrebný. Je to niečo navyše. A nakoniec s konečnou platnosťou aj tak rozhodne vždycky v rámci prokuratúry generálny prokurátor alebo s konečnou platnosťou najvyšší súd. A to mi zase hovorí niečo o špecializovanom súde. Špecializovaný súd si myslím, že ani dneska nie je celkom kóšer s ústavou, pretože nepozná ústava v svojom systéme súdov nejaký špecializovaný súd. A poviem vám, že ja som urobil jednu chybu, keď som bol prezident republiky, a to keď sa prijímal zákon o špeciálnom súde. Odmietol som ho podpísať. A tu musím povedať, že vtedy aj koalícia, aj opozícia chodili za mňou, aby som to podpísal, že je to dobré. Nakoniec som uhol a nemal som to urobiť. Nakoniec som uhol a som ho podpísal s tým, že sme sa dohodli, že oni potom podajú na ústavný súd sťažnosť. Prešiel mesiac a pýtal som sa, kedy to urobiť. A povedali, že nehovorím, no ale to treba urobiť. Tak že či pán prezident nemohli ste to vy urobiť? Hovorím, vy ste sa zbláznili. Tak ja si podám sťažnosť na svoje vlastné rozhodnutie. Tak potom to urobili oni. Ústavný súd samozrejme musel vzať do úvahy, že toto není v sústave súdov v našej ústave. Tak to zrušil. No ale povedal im, že to majú robiť trochu inak. Tam sa tedy navrhol špecializovaný súd a ja som k tomu tiež tak trochu možno prispel, že som ako pri konzultáciách viac menej súhlasil. No a teraz čo sa stalo? Tak aby to bolo v rámci ústavy, tak sa vytvoril tento špecializovaný súd, ale s tým, že aby sa trošku to do tej ústavy len zapracovalo, tak sa povedalo, že nebude rozhodovať s konečnou platnosťou, ale že bude rozhodovať najvyšší súd. Teda je tu špecializovaný súd, ale rozhoduje v konečnou platnosťou najvyšší súd. A to je stále si myslím, že nie je dobré a je to nespravodlivé aj voči sudcom najvyššieho súdu, ktorí majú o skoro 50 alebo 100% menšie platy. Špecializovaní sudcovia majú byty, zariadenie, majú autá, majú ochránky, deti im vozia do školy. A ten, ktorý rozhoduje o nich, ten je na tom oveľa, oveľa horšie. Čiže tu treba urobiť poriadok. Buď zrušiť špecializovaný súd, alebo urobiť potom poriadok aj v tomto ekonomickom pohľade. A nakoniec, že vo svete sú špeciálne prokuratúry, špecializované súdy. Nie je to celkom tak, aj tam, kde sú, tak sú to pri jednotlivých súdoch. Aj u nás môže byť
zase na prokuratúre prokuratúry, ktorý sa bude venovať len taxatívne vymedzeným otázkam. A takisto to bude robiť ako ten, čo je teraz špecializovaný prokurátor. Máme dobrých prokurátorov na okresoch aj na krajoch. Možno aj lepších ako na špeciálnej prokuratúre. A takisto u súdov. Veď sa môžu vytvoriť, nemusí byť špecializovaný súd, ale každý krajský a okresný súd, alebo podľa toho, ako mi vyjde štatistika, že koľko by bolo treba, tak sa urobia senáty na jednotlivých súdoch. Takže preto ja nie som za tieto špecializované a špeciálne vytvorené nové inštitúcie, ktoré berú aj toľko peňazí zo štátneho rozpočtu a tie nám teraz chýbajú. Daniel Lipšic povedal, že ak by vláda garantovala, že ponechá úrad špeciálnej prokuratúry, tak je ochotný sa vzdať funkcie špeciálneho prokurátora. Ako sa pozeráte na takýto obchod? A tam sa nič nezmení. Pretože príde taký istý ako on, alebo taký istý ako, povedzme, keď už tak nadávajú, pán Kováčik a čo? Hovorím, oni riadia úzku skupinu, ktorá rozhoduje podľa názoru šéfa, teda toho špeciálneho prokurátora, v súčasnosti pána Lipšica. Takže čo sa zmení, keď Lipšic odíde a príde nejaký taký ako on? Vláda má za sebou 100 dní pôsobenia. Ako hodnotíte 100 dní pôsobenia novej vlády Roberta Fica? No sú to ťažké dni, pretože vláda v súčasnosti sa viac musí venovať Národnej rade a vystúpeniam jednotlivých poslancov v Národnej rade k návrhom zákonov, ktoré vláda dala na Národnú radu. Nie som si celkom istý, že tým, že sa tieto niektoré zákony dali do takého, by som povedal, rozhodovania v skrátenom konaní, pretože si myslím, to je taká moja teória vždycky, že ak niečo chcem rozhodnúť, tak musím aspoň na 80% vedieť, aké to bude mať dopady. A myslím si, že tu na koalícia trošku podcenila súčasnú opozíciu, ktorá totálne využíva rokovací poriadok a totálne využíva všetko možné, ako prekaziť návrh zákona, ktorý tam vláda dá. Takže z tohto si myslím, že nechcem povedať, že to bol nejaký chybný krok, ale bol to nedomyslený krok v súčasnej vlády. Preto treba urýchlene urobiť všetko preto, aby sa tieto parlamentné hádky a boj viac menej by som povedal politický a nie reálny v prospech občana skončil čo najskôr. Akú úlohu podľa vás budú zohrávať médiá v prezidentskej kampanii? Médiá už teraz nazývajú Petra Pellegriniho podržtaškou. Ivan Korčok nahral video s obsom a s taškou, akože paródia na podržtašku, ale médiá napríklad nepíšu o tom, že aj keď Ivan Korčok chce byť národne cítiaci prezident, bol pri zrode a podpise obrannej dohody z USA. Akú úlohu zohrajú médiá podľa vás? Či už mainstreamového prúdu alebo alternatívne? Ja si myslím, že to, čo ste povedali, to stačí na vysvetlenie. Ja tieto útoky začasnými pán Korčok proti pánovi Pellegrinimu vôbec si nemyslím, že sú rozumné. A nerád by som sa vyjadroval teraz, ale ja som pána Korčoka zažil ako diplomata, takže mohol by som rozprávať, ale to nie je mojou úlohou. Peter Pellegrini ohlásil na poslednú chvíľu, je presvedčený, že má dôveru občanov a to je dôležité, mať dôveru v občanov. Áno, aj tie prieskumy ukazujú, že je tam náskok Petra Pellegriniho pred Ivanom Korčokom. Myslíte si, že ľudia budú veriť prieskumom a exit polom, keď sme videli, ako vyzerali exit poly a ako potom dopadli voľby? Viete, pán Korčok, takisto ako Peter Pellegrini,
zadržoval alebo zdržoval svoje vyhlásenie, že pôjde kandidovať za prezidenta. On to vedel už v starom roku. On to vedel vtedy, keď padla vláda a strana SAS ho 3-krát požiadala, aby prevzal funkciu predsedu, aby stranu viedol do volieb a pán Korčok povedal jednoznačne nie. Už vtedy vedel a bol rozhodnutý a mal to potvrdené, že bude kandidátom súčasnej opozície na funkciu prezidenta. A už vtedy vedeli, že pani Čaputová, nie som si celkom istý, že z vlastnej vôle do ďalšieho volebného boja nepôjde. Takže tu treba, aby si občan uvedomil aj to, že kto, kedy, čo povie, či hovorí pravdu, alebo či kamufluje. Ja si myslím, že pokiaľ hovoríme o týchto dvoch kandidátoch, pretože tam sú ešte ďalší kandidáti, o ktorých sa tiež dá diskutovať, do akej miery sú schopní a zodpovední takúto funkciu prevziať. Takže nevyjadrujem sa k tým ďalším. Preto si myslím, že z týchto dvoch Peter Pellegrini bol v parlamente, aj je v parlamente, bol vo vláde, je politicky ozaj vzdelaný, rozumie zahraničnej politike, rozumie sociálnym veciam, kdežto pán Korčok bol akurát ako kariérny diplomat len v pozícii veľvyslanca, dá sa povedať. V iných pozíciách veľmi ťažko sa dá hodnotiť. Ale aj v tej pozícii veľvyslanca bol za mojich čias veľvyslancom, tak viem, akú prácu vykonával. Ale to nie je v súčasnej dobe pre mňa, aby ja som hodnotil z tohto pohľadu jedného aj druhého. Myslíte si, že je otázka času, kým sa Ivan Korčok objaví na pódiách na opozičných protestoch? Nerád by som o tom hovoril. Chcel by som ich len obidvoch vyzvať, aby boli vo vzťahu k sebe korektní, aby občanom hovorili to, čo ozaj budú robiť a nie len, že niečo naznačujú a po získaní funkcie budú hovoriť a robiť niečo iné. Teda byť úprimný, zodpovedný a dodržať slovo. Čo by ste popriali Slovákom a Slovenkám do nového roku? Aby sme už konečne túto nervóznu atmosféru skončili, aby sme sa chápali v niektorých veciach, aby som vedel pochopiť partnera alebo niekoho iného s jeho názormi, ak nie sú absolútne nepriateľné, aby on vedel pochopiť mňa a aby sme si navzájom vedeli pomôcť. Vtedy bude asi, keď to poviem tak ľudovo, lepšie ako dneska, pretože po tých 30 rokoch, odkedy, alebo 31 rokoch, kedy vznikol slovenský štát, Slovenská republika, som si nemyslel, že dospejeme do takéhoto štádia aj takej niekedy nenávisti v rámci niektorých skupín. To som si ozaj nepredstavoval. Žiaľ Bohu, všetci k tomu prikladáme a máme určitý podiel viny. Preto bol by som rád, keby sme sa spamätali a začali žiť normálne, susedsky, ľudsky a navzájom si pomohli. Pán prezident, ďakujem za rozhovor. Taktiež vám prajem všetko dobré v novom roku a pevné zdravie. Ďakujem pekne a som rád, že sme sa stretli. Ďakujem.